stretli pri príležitosti unboxingu, kedy sme rozbalovali eye trackingové zariadenie kanadskej firmy iLink, ktoré slúži na zaznamenávanie pohybu očí a pohľadu participanta. To, čo držím v ruke, tak malo by to samotné zariadenie, ktoré sa prikladá priamo k tomu monitoru alebo k laptopu a pomocou neho dokážeme sledovať pohyby očí a smer pohľadu participanta. Tento prístroj by mal byť vhodný nielen na laboratórny výskum, ale aj na terénny výskum. Takže tu máme bačoch a taký posuvný vozík, primárne určené na transporty vo meste. Zariadenie, ktoré rozbalujeme, pracuje so stimulmi, ktoré sú premietané na obrazovke buď laptopu alebo na monitore. Takže nejde o eye trackingové brýle, ktoré by sledovali ten reálny priestor, ale ide o stimuly, ktoré sú premietané. Daný prístroj je možné využiť v rôznych typoch výskumu. Pokud například studujete nebo plánujete výzkum v oblasti kartografie, psychologie, nějaký čtenářský výzkum v oblasti neurověd nebo optometrie, anebo v nějaké úplně jiné oblasti, u které si myslíte, že by bylo vhod využít právě eye tracking, tak neváhejte kontaktovat HumeLab a určitě se můžeme domluvit na nějaké případné spolupráci a využití právě tohoto zařízení.